Nevešajte hlavu, Clair Obscur Expedition 33 nie je posledným titulom zo série. Viac už o chvíľu v herných novinkách. Režisér hry Clair Obscur Expedition 33 v novom rozhovore potvrdil, že hra je začiatkom nového príbehu. Vysvetlil, že Clair Obscur je názov celej série, zatiaľ čo Expedition 33 je len názov prvého príbehu. Hoci zatiaľ neprezradil detaily, potvrdil, že v budúcnosti sa dočkáme ďalších hier. Inšpiráciou mu bola séria Final Fantasy, takže je možné, že ďalšie diely prinesú úplne nové príbehy a svety. Fanúšikovia sa však nemusia obávať veľkých zmien v hrateľnosti. Obľúbený ťahový bojový systém by mal podľa všetkého zostať, keďže si ho hráči veľmi obľúbili. Štúdio Sandfall Interactive už teraz skúma možnosti nového obsahu, vylepšení a funkcií prístupnosti. Taktiež naznačuje, že by mohla byť zaujímavá aj verzia hry pre Nintendo Switch 2, takže budúcnosť značky vyzerá sľubne. Po dlhých mesiacoch neistoty ohľadom budúcnosti Starfieldu prichádzajú od Bethesdy konečne konkrétne správy. Veterán štúdia Tim Lamb v novom videu potvrdil, že práce na vesmírnom RPG pokračujú a hráči sa môžu tešiť na nový obsah. Okrem ďalších bezplatných aktualizácií a funkcií podľa požiadaviek komunity bolo oficiálne potvrdené aj druhé platené príbehové DLC, ktoré by malo dnes názov Starborn. Okrem toho štúdio pracuje aj na vylepšení cestovania vesmírom, ktoré by malo priniesť lepšie odmeny a zaujímavejšie herné mechaniky. O prípadnej verzii pre PlayStation 5 síce nepadlo ani slovo, no fakt, že Bethesda investuje do ďalších rozšírení a veľkých aktualizácií, dáva hre šancu na veľký comeback a nevylučuje jej príchod na ďalšie platformy v budúcnosti. Vo vesmíre ešte ostaneme. Štúdio Hello Games opäť rozširuje vesmír No Man's Sky, tentokrát s novou aktualizáciou Voyagers, ktorá prináša jednu z najväčších noviniek za posledné roky. Hráči si teraz môžu od základov postaviť vlastnú hviezdnu loď triedy Corvette. Pomocou desiatok modulárnych častí si môžete navrhnúť nielen trup a krídla, ale aj plne priechodný interiér od mostíka až po laboratória. Tvorba lode navyše podporuje kooperáciu, takže môže vzniknúť ako tímový projekt, pričom posádka sa môže počas letu voľne pohybovať a spúšťať nové misie priamo z paluby. Aktualizácia prináša aj nové dobrodružné možnosti, ako napríklad skákanie z lode na loď v kozme alebo v atmosfére planéty. Okrem obsahu sa vývojári zamerali aj na technické vylepšenia. Pribudla podpora pre Nvidia DLSS 4, vylepšené nasvietenie a taktiež PlayStation Spectral Super Resolution pre konzoly PlayStation 5 a PlayStation 5 Pro. A vesmír do tretice. Šéf vývoja Star Citizen Chris Roberts opäť rozvíril vody hernej komunity odvážnym vyhlásením. V novom rozhovore prirovnal očakávané vydanie singleplayerovej časti hry Squadron 42 k hernému kolosu Grand Theft Auto 6. Hra, ktorá je vo vývoji už 13 rokov, má konečne výjsť v roku 2026 a ponúknuť 30 až 40 hodín obsahu s hviezdnym hereckým obsadením, vrátane Garyho Oldmana či Henryho Cavilla. Roberts dúfa, že jej vydanie bude takmer rovnako veľkou udalosťou ako príchod GTA 6. Analytici a herná komunita sú však k tomuto porovnaniu skeptickí, keďže od GTA 6 sa očakáva prekonanie všetkých rekordov zábavného priemyslu. Napriek ironickým reakciám má však Star Citizen extrémne lojálnu komunitu, ktorá do projektu investovala už viac ako $1 miliardu a zaručuje tak Squadron 42 solidnú hráčskú základňu. Plné vydanie samotného Star Citizenu je teraz naplánované na rok 2027 alebo 2028. Teda rok až 2 po vydaní singleplayerovej časti. Podľa najnovších únikov by sa séria Forza Horizon po návštevách Francúzska, Anglicka či Mexika mohla poprvýkrát pozrieť do Japonska. Hovorí sa, že 6. diel by mal byť predstavený už budúci mesiac na hernom veľtrhu Tokyo Game Show. Túto informáciu priniesol známy insider Nate the Hate a následne ju potvrdil aj portál Windows Central, ktorý tvrdí, že má k dispozícii interné materiály naznačujúce chystanú prezentáciu. Špekulácie podporil aj nedávny incident, kedy firma na dovoz aut zverejnila a rýchlo zmazala fotku zamestnancov Playground Games pri skenovaní japonského vozidla. Forza Horizon 5 vyšla ešte v roku 2021 a stala sa obrovským hitom s viac ako 50 miliónmi hráčov. Na vývoj 6. dielu by sa okrem štúdia Playground Games, ktoré súčasne pracuje aj na Fable, mali podieľať aj zamestnanci zo štúdia Turn 10. Tí predtým pracovali na sérii Forza Motorsport. No potom, čo Microsoft prepustil zhruba polovicu štúdia, sa špekuluje, že momentálne nemajú vlastný projekt a pomáhajú z Horizon.
Herná legenda Hideo Kojima, ktorý nedávno oslávil 62. narodeniny, sa počas svetového turnaja k hre Death Stranding 2 vyjadril k budúcnosti série. Hoci priznal, že koncept pre tretí diel už má pripravený, je veľmi pravdepodobné, že ho nebude osobne realizovať. Podľa jeho slov považuje druhý diel za vyvrcholenie príbehu a s priamym pokračovaním nepočíta. Napriek tomu potvrdil, že základná kostra prípadnej trojky existuje a bol by rád, keby sa jej chopil niekto iný. Kojima má plné ruky práce s inými projektami, čo jeho rozhodnutie vysvetľuje. Momentálne sa podieľa na filmovej adaptácii Death Stranding, súbežne pracuje na hororovom experimente OD v spolupráci s Jordanom Peeleom a taktiež na duchovnom nástupcovi Metal Gearu s názvom Fizzing. Od 2. septembra si v rámci predplatného PS Plus môžete do zbierky pridať Psychonauts 2, Stardew Valley a Viewfinder. Hra Atomfall dostane 16. septembra príbehové rozšírenie The Red Strain. Hráčom ponúkne nové prostredie na prieskum a množstvo tajomstiev. Mafia domovina dostáva zatiaľ najväčšiu aktualizáciu. Autori sa sústredili na opravy dlhodobo hlásených chýb a na zlepšenie stability, grafiky aj správania NPC. Nové EA Sports FC26 prinesie nové ligy, komunitou žiadané štadióny aj väčšiu podporu ženského futbalu. Naša aj česká najvyššia liga však bude chýbať. Tento týždeň máme zhrnutý. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.